tomto období prebiehajú stavebné práce na zateplení fasády a sokla budovy materskej školy Okulka vo Vranove nad Topľou. Jedná sa o časť budovy, v ktorej sa nachádza plaváreň a triedy školy. Na túto stavebnú akciu vyčlenilo mesto z vlastných zdrojov 122 tisíc eur. So zateplovaním budovy však mesto začalo ešte v roku 2020, kedy sa zateplili prvé dva pavilóny školy. 95 tisíc eur získalo mesto z úradu vlády Slovenskej republiky a 5 tisíc doplatilo z vlastnej pokladne. V roku 2019 sme urobili časť zateplenia, na čo sme získali prostriedky približne vo výške 100 tisíc eur z akčného plánu. Tieto prostriedky prišli od vlády Slovenskej republiky, takže sme ušetrili rozpočet mesta. Ale bolo potrebné dokončiť toto zateplenie a energetické vlastnosti materskej školy. Preto sme sa rozhodli a v tomto roku investujeme približne 120 tisíc eur. Prebieha rekonstrukcia tejto materskej školy, kde sa zatepluje. Taktiež sa robí fasáda, opravuje sa strecha, atiky sa opravujú, cokle sa opravujú. Zníženie energetickej náročnosti budov, vlastne sa tam jedná o zateplenie fasády. Dávali sme tu minerálnu vlnu hrúbky 160 mm. Teraz vlastne ukončujeme jednu časť bazénovú, kde už je omietka natiahnutá. Potom ďalšia časť, tam už máme, tiež už je izolant. Steny čakajú na omietku a bude sa realizovať cokel, na ktorú ide vlastne taká špeciálna omietka marmolit, ktorá je vodeodolná. Materská škola Okulka je jednou z najstarších škôl v meste. Na jej obnove a modernizácii mesto postupne pracuje od roku 2017. Ako prvá sa v roku 2017 opravila strecha za zhruba 40 tisíc eur z rozpočtu mesta. V roku 2018 prišla na rad výmena 62 drevených okien a 7 dverí za plastové, a to za zhruba 43 tisíc eur. 28 tisíc zaplatilo mesto z vlastných zdrojov a 15 tisíc získalo z rozpočtovej rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky. To znamená, že celá materská škola už má vymenené komplet okna, dvere, je zateplená, spĺňa všetky požiadavky, čo sa týka energetických vlastností. Samozrejme, dokončili sa opravy sociálnych zariadení a na tejto materskej škole máme aj bazén, čo je taká rarita, asi je to jediný bazén v našom okrese pre takéto malé deti. Takže aj priestory, ktoré súvisia s týmto bazénom, boli zrekonštruované. Do rekonštrukcie bazénových priestorov a sociálnych zariadení sme investovali približne 10 tisíc eur. Tieto práce sme realizovali svojpomocne, takže naozaj to bola pomerne veľká úspora. V roku 2020 sa okrem zateplenia prvých dvoch pavilónov školy zrekonštruovali aj sociálne zariadenia. Ich rekonštrukciu zaplatilo mesto z vlastných financií, a to v sume 65 tisíc eur. V priebehu uplynulých rokov muselo mesto vyriešiť aj problém so zosuvom pôdy. Táto materská škola je v zložitom teréne, je tu veľký svah, bola vybudovaná ešte v časoch socializmu a preto postupne rokmi došlo k posunu pôdy, boli obnažené základy a preto v minulosti sme sa zaoberali aj týmto. Investovali sme, spevňovali sme betonové platne, spevňovali sme určité základové časti tejto školy, takže do tejto školy sme ozaj investovali dosť finančných prostriedkov. Celkovo investovalo mesto do potrebných oprav a rekonštrukcií v materskej škole Okulka 373 tisíc eur. Z toho 268 tisíc išlo z mestskej pokladne. Aktuálne prebiehajúce zateplenie fasády a sokla ako záverečná časť celkovej rekonštrukcie školy by sa malo ukončiť do konca letných prázdnin. Táto materská škola bude jednak vyhovovať z hľadiska energetických vlastností, ale bude aj pekná, získa novú farbu, bude pôsobiť dobrým dojmom, takže naozaj to bude škôlka, z ktorej budú mať radosť, verím, že nielen deti, ale aj zamestnanci, a prinesie aj finančnú úsporu, nakoľko sa zlepšia energetické vlastnosti tejto škôlky.